4.12. sa stal jeden taký incident, alebo nie že incident, ale situácia nepríjemná pre vodiča autobusu, takisto aj pre vodiča taxislužby. Stál som, jak bežný človek, proste išiel som na objednávku pre zákazníkov. Zastavil som na Štefánikovej ulici, na Hodžovom, respektíve námestí, kde vlastne som videl, že zákazníci stoja až na konci zástavky MHDčkovej. A videl som, že tam by som nemohol zastaviť, pretože som križoval križovatku, tým pádom vlastne by som obmedzil, keby som sa tam dostal až tam dopredu s tým autom, by som obmedzil autobus, ktorý by zase vychádzal z MHDčkovej zastavky. To znamená, že radšej som zastavil vlastne za tou zastavkou s tým, že nebol som vyslovene na autobusovom státi, bol som ešte pred ním, to znamená, že som nebol ešte ani na žltej čiare, ešte po ľavej strane som mal prerušovanú čiaru, čo znamená, mohol som sa kľudne napojiť na bežnú cestu pre hromadnú dopravu. A potom vlastne zákazníci medzi tým prichádzali a ako prichádzali. Ďalšia vec boli, že boli ako zahraniční tí zákazníci, čiže vlastne som s nimi moc nemohol ani komunikovať priamo, lebo oni ani nerozumeli anglicky. Vlastne došli k autu, medzi tým už samozrejme došiel autobus z diaľky, kilometer alebo koľko bol za mnou, cez celú Štefanikovú ulicu prichádzal po autobusovom pruhu. Videl ma, že vlastne bliká na štyrkách, na výstražných teda svetelných znameniach. Prišiel, už z diaľky trúbil, jak prichádzal. Zastavil za mnou, tesne za mnou, s tým, že stále trúbil. Ja som vystúpil, naložil som vlastne veci, alebo teda kufre vlastne zákazníkom, alebo batožinu. A potom vlastne, jak som vlastne nastupoval, tak ja som mu aj kývol, je to vidno na tom videu, že sa mu teda ospravedlňoval, nechcel som však, nemohol som tam dojsť za ním, že sorry, alebo niečo, že prepačte, alebo neviem čo, keď vlastne som chcel čo najrýchlejšie odísť z tohto miesta, aby som ho neobmedzoval. A ten autobus ešte, teda vodič autobusu, mohol teoreticky obísť mňa, už z tej diaľky ma videl, čiže mohol teoreticky sa napojiť na chvíľu, na tých pár sekúnd proste do normálneho pruhu a predísť ma, a tým pádom by sa pekne zaradil predo mňa, tým pádom by sme neboli nikto ohrození. A ešte v jednom článku pani, nejaká pani hovorkyňa, hovorila, že teda, alebo písala tam v tom článku, alebo tvrdila, že mohol som zastaviť bližšie pri zábradli. Lenže keby som bol bližšie pri zábradli, tým pádom bolo by to možno, že teoreticky bezpečnejšie, ale nie v tom praktickom slova zmysle, pretože keď prichádzali tí zákazníci, tak oni by reálne neprešli ani s tými kuframi popri medzi autom a tým zábradlím, pretože ten pruh je úzky. A to znamená, že vlastne, keby som aj ja chcel vystúpiť, alebo oni nejakým spôsobom obísť to auto alebo niečo, alebo preliezať ten plot, tak by vlastne boli ohrození v prvom rade tí ľudia, alebo teda my, všetci traja. Čiže vlastne aj tí zákazníci, aj ja ako vodič. A to je vlastne celé.